Ahojte, dnes sa pozrieme na pár cvikov na zlepšenie mobility a svalovej sily v oblasti krčnej chrbtice. Na začiatok krčnú chrbticu rozhýbeme do všetkých smerov pomalými a kontrolovanými pohybmi. V krajných pozíciách rozsahu pohybu potom chvíľku zotrváme. Netlačíme príliš veľkým odporom, iba si jemne dopomáhame a nezabúdame dýchať. Následne rozhýbeme aj ramenné pletence, ktoré sú v úzkom vzťahu s oblasťou krčnej chrbtice. Prvým cvikom je retrakcia krčnej chrbtice alebo zjednodušene zásuvka, vďaka ktorej posílime hlboké krčné flexory. Krátke svalstvo v oblasti krčnej chrbtice posílime pomocou izometrických kontrakcií. Hlavou tlačíme proti miernemu odporu, ktorý kladieme rukou. V ďalšom cviku sa zameriame na medzilopatkové svalstvo. Cvik je možné vykonávať aj v polohe na štyroch. Hrudný kôš nechávame prepadnúť cez ramená a potom ho vytlačíme späť na vrch. Hlavu sa počas cviku snažíme udržať v predĺženej ose chrbtice. Pri ďalšom cviku ostávame v rovnakej východzej polohe. Pomaly nadvihujeme obidve kolená a dávame si pozor, aby sme sa neprehýbali v driekovej oblasti. Hlavu držíme opäť v predĺžení chrbtice. Na záver nás čaká cvik na mobilitu chrbtice, uvoľníme si vďaka nemu ramenné pletence a povolíme celú chrbticu.